nového, takže ahojte ľudia, ja vás vítam u nového videa a dneska si zahráme 99 Nights in the Forest. Poďme na to. Dám si po jedného a skúsime to, aj keď ja už mám 200 dní. Ale skúsim to, že prekladám svoj rekord, len to by bolo dosť dlhé video. No, takže sme tu. No, idem pre rýchlo. A rýchlo ideme sekať drevo. 3, 2, 1. Čo je? To je zaujímavé. A odporúčam vám, nikdy neberte jednotkové železo, čo je len jedno, ale dve. Asi nejaké 3 eventy som tu nehral. No ako berte len tie, čo majú 2 a viac. A toto si vôbec nepamätám, čo. Teraz to idem preskúmať. Čo je? Sa propadem? Joj. Teda som sa skoro vážne prepadol. Som zvedavý, čo tu všetko je. Čo ja znamená? To nie. Jediné, čo som zistil, je nič, takže to veľmi si gratulujem. Nie, ja som na ňou kabatil. Nezabij ma, lebo ja teba zabijem. Joj, do ruci. Oni drhnú. Yes. Yeah. Dobre, už tam nejde ani jeden. Ja mám šťastie, normálne, ja mám vlak. Jak old? No to mi je jedno teraz. Prvý deň nechodí jeleň. Chodí, ale on sa tam len postaví, on ťa nevie zabiť. No bandaž, no ale neviem, jak sa oživím, keď dám jediný. No dobre. Joj, super, lebo chvíľku nebudem vidieť svoj campfire, takže tam musím ísť. Joj. Tuže, kde si ty jeleň? No ja ťa musím trafiť. Okej, idem zbierať jedlo. Viac ako 54 dní som sám neprežil. Nespaný. Hladný som a rád mám takú. To znamená, že si práve na mŕtvu. Dobrá. To čo je za zvuk?
Do komentáru mi napíšte, či máte radšej Barcelonu alebo Real Madrid. Yes! To som ja som tak skríkol, ale ja som vlastne hokej Richard Tým, hej, len toto je môj druhý účet. No a mne sa stalo to, že sa mi konečne natočilo video, ktoré má edity, takže si ho môžete teda kúpiť na kanále Hokej Richard Tým a samozrejme nezabudnite dať tu odber na ChatGPT SK a nezabudnite dať odber aj na Hokej Theodor Tým, je to môj brat, ktorý je v škole, lebo ja som chorý a on je v škole, lebo nie je chorý. Ale skúšal sa presvedčiť, aby zostal doma a sme hrali a natáčali, ale nepresvedčil. Takže musel ísť pekne do školy a ja nemusím ísť do školy, ale som chorý. A ja mám nevýhodu, lebo som chorý. A on má výhodu, že sa môže dať čo naučiť. A ešte naštvaný. A ešte hovorí mi, že ty sa báš, že nemusíš ísť do školy, no ale ja som chorý, vieš. Takže jeho logika 3000 plus normálne. No ale mám aspoň, čo to sa ide, revolver je spadol. A budem robiť také shorty, čo vidíme, sú populárne, lebo viete, o čom je môj kanál. A tak si to pozrite do popisu. Nie do tohto popisu, ale bio v mojom kanále na YouTube. No a videl som, že je populárne, keď natočíte, že reagujete na pholky a potom si dáte na svoj playlist. No tak ja to budem robiť, že budem reagovať na pholky a potom si to dám na svoj playlist. Čiže aký tutovaný vlčík. Ja som vyletel. Egreš. Abskron. Ježiš Kristia, moja angličtina. Som chorý. Driftujem, ano. Hladný som, hrozne som hladný. A už som sa najedol. Yes. Aleluja. A čo to negreš? No ale opečený negreš, babát. No, dobre, som ho opiekol a ho zasadím. Čo sa stalo? To čo je? What? To čo mám znamenať? Ale mám plant. No dobre, rapujem. Čo je? OK. Jedna posteľ. Druhá posteľ. A mapa. No, opiečem si mäso. Toto mäso zjem. A idem na misiu. Zomreť. Ja. Kiyoshi talo.
la putáca. Nuba, yeah! Alfa, opäť. Vyšoval. Lebo keď ja sa volám Ríšo a dám zvuka, tak sa volám Ríšo. A ja sa volám Ríšo Samek. Podľa mňa dosť prežijem, lenže neviem, či bude mať miesto. You are Hungary. Hungary Maďar. Istenem, Hungary Maďar. Teda ani Hungary, ale... Počkajte, keď odnesiem toto, idem si vyfúkať dosť. A na narodeniny by som mal dostať počítať, takže si... A v lete si vyrobím herný setup, že budem tam mať aj také, že stoličky, no také gamerské veci, takže už na ďalší rok, alebo už aj tento hokej Richard tým ešte oveľa populárnejšie videá a oveľa také lepšie, viac editované, lebo budem na to mať aj čas, by som mal mať asi, neviem, uvidíme. Dobre, tak ja sa napapám, som si steak a idem si fúkať do... Ja som späť. Takže, čo sa stalo? Nič sa nestalo. Dobre, musím. No zabíma, dodajak tam to nejde. Jakže som Hungary zase. Me it's Hungary. Ištene Maďar. Nie som Maďar. Haha, bebe, kečup. No ja keď... Počkajte, volá mi kamarát. Ahoj, Ríško, práve natáčam video. Môžeš pozdraviť do videa. Je tu mám môjho kamaráta a neviem, prečo nepozdraví. Dobre, asi nechcem byť na YouTube, takže ja aj tak o chvíľku zomrem, ľudia. Pozerajte, teraz ideme survival života, či prežijem. Takže počkajte. Idem sa hrať, či Ja som mŕtvý. Ja som od jedla zomrel. Ježiš, tak toto by bolo dnešné video všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte like a odberajte čus.